Od roku 2014-15 táto nemocnica vyzerá ako stále stavenisko, a to hovorím v tom dobrom slova zmysle, pretože ako prvé sme tu investovali asi 11 miliónov eur do dokončenia 9 operačných sál, plus pribudlo tu nové CT pracovisko, potom sa začal budovať jeden blok AE a dnes sme slávnostne po 16 mesiacoch realizácie stavebných prác slávnostne otvorili zrekonštruovanú kuchyňu s jedálňou, ktorá naozaj má tie najmodernejšie parametre. Tých 16 mesiacov varili naši zamestnanci alebo zamestnanci nemocnice v zapožičaných priestoroch z bývalej základnej školy tu v Prievidzi a naozaj to prostredie nebolo vôbec jednoduché. A chcem im za to teraz poďakovať, že 16 mesiacov teda dokázali variť stále kvalitnú a vynikajúcu stravu pre zamestnancov, ale aj pre pacientov tejto nemocnice v naozaj provizorných priestoroch. No a dnes sme slávnostne prestrihli pásku modernizovaného kuchynského jedalenského bloku. Tá investícia, a to tu chcem zdôrazniť, bola celá z rozpočtu Trenčianskej župy a Trenčiansku kasu stála 3 milióny a 3/4. Je to veľká investícia a sú to zatiaľ len stavebné práce. Najdôležitejšie prístrojové vybavenie, ktoré treba teda do tej kuchyne prispela župa 2/3 a tretinu platila nemocnica zo svojho rozpočtu, takže za 100 000 je tu zakúpené to základné prvotné vybavenie. My máme pripravené v rozpočte aj ďalšie finančné prostriedky. Prevádzkový systém by mal byť ten druhý krok, ktorý sa zabezpečí pre túto kuchyňu a jedáleň nemocnici Bojnice. Tak dneska je pondelok a my sme začali vlastne využívať kuchyňu na ostro od piatku. Samozrejme platí stále, že na dobre sa ľahko zvyká, takže pevne verím, že tí ľudia tu budú spokojnejší, postupne si zvyknú na tú logistiku tej kuchyne a prispieje to nielen teda k ich väčšej spokojnosti, ale aj kvalite stravy a k zvýšenému hygienickému štandardu. To posledné obdobie od nášho presťahovania z pôvodných priestorov do tých náhradných bolo náročné, pretože sme boli v Prievidzi, nie v Bojniciach. Trikrát denne sa strava prevážala vo Várniciach autami do Bojníc, kde sa musela v Prievidzi naložiť do aut, v Bojniciach vyložiť s prázdnymi nádobami, zase naspäť do Prievidze a takýto kolobeh bol trikrát denne, raňajky, obed, večera. A sme veľmi radi, že sme sa mohli vrátiť do takýchto novozrekonštruovaných priestorov, ktoré zodpovedajú štandardom roku 2026 a sú naozaj také, ako majú stravovacie prevádzky byť. Najväčšou zmenou je najmä, že je to prerobené všetko na komplet, kde z budovy odstal iba tehlový skelet, menila sa dispozícia miestností, sú jednotlivé prípravné miestnosti na jednotlivé druhy surovín. Samostatná várňa je úplne iná, ako bola samostatná dietná kuchyňa so všetkým vybavením. Všetko je nové, pekné, čisté. Dá sa povedať, že ostali iba vodové múry, pár priečok ostalo vlastne a ostatné sa murovalo na novo. To boli vlastne tie dvojité stropy, ktoré sa vlastne likvidovali a ostali nad nima čisté stropy, ktoré ostali pôvodné, kde sa nedostala tá plieseň, ostatné sa všetko likvidovalo a striekalo. Je tam náteľ proti pliesni sa dával, čistilo sa to, ale vlastne tie dvojité stropy, čo boli plesnivé, tie sa vlastne všetky búrali.